Všeobecnú zdravotnú poisťovňu doteraz zabezpečovali 4 firmy, z toho jedna štátna. Roky sa o pacientov delili. Je tu ale ešte 5. firma, ktorá pacientov Všeobecnej zdravotnej poisťovne prevážať nemôže. Nemá totiž zmluvu. Tu získal prepravca, ktorý je v Bratislave nový. Bohužiaľ, je to pravda, musím to potvrdiť, že Všeobecná zdravotná poisťovňa podpísala so spoločnosťou schválenú zmluvu od 1.1. aj napriek tomu, že sme sa my uchádzali ako nová spoločnosť na trhu. Nepáči sa to aj ďalším prepravcom. Tí fungujú v Bratislave už roky. Boja sa, že ich to zlikviduje. Niektorí sa na prípadné výberové konanie pripravovali, zabezpečili si ľudí či techniku zbytočne. Ja mám 13 vozidiel, mám ľudí, mám všetko ma chcete splnili a zbytočne. Rozprávali sme sa už s expertom na túto problematiku. Hovorí, že existujú prípady, kedy poisťovňa nemusí robiť štandardné výberové konanie. Zdravotníctvo je podľa neho špecifický prípad. Otázky sme už zaslali aj Všeobecnej zdravotnej poisťovni. Spomínanú zmluvu sme totiž ani po 2 hodinách v centrálnom registri nenašli. Darius Haraxin, televízia JOJ.